Ahojte priatelia, toto nebude obyčajný advent, toto bude výzva pre tvoje telo a tvojho ducha. Ak ju samozrejme príjmeš, pripravil som si pre teba 24 krátkych intenzívnych tréningov, ktoré si odcvičíš z pohľadu domova, bez vybavenia a verím, že aj bez výhovoriek. Každý deň od 1. decembra si spolu otvoríme jeden tréning ako adventný kalendár, ale namiesto čokolády ťa tam bude čakať tréning, ktorý si spoločne otrénujeme a dáme si poriadnu dávku endorfínov. A stačí ti len pár minút denne a do Vianoc sa budeš cítiť silnejšie, spokojnejšie, energickejšie, za čo mi ale neskôr poďakuješ. A čo je najlepšie? Všetky tréningy nájdeš zadarmo na mojom YouTube kanáli. Stačí ma len sledovať a trénovať so mnou. A pre tých, ktorí túto výzvu príjmu a dokončia ju celú so mnou, bude čakať fit prekvapenie, ktoré môže vyhrať úplne každý, ktorý sa zapojí do tejto výzvy. Stačí len pod každé video napísať Training Done a si zapojený do žrebovania, ktoré bude 24. decembra. 24 dní, jeden skvelý pocit. Tak poď do toho spoločne so mnou. Stačí ma sledovať na mojom YouTube kanáli a poďme si okoreniť advent. Vidíme sa pri prvom tréningu.